Aké ste mali leto? Veríme, že bolo príjemné a plné zážitkov. Aké leto mali naši mestskí policajti, ktorí sa starali o bezpečnosť nás všetkých? Na to sme sa spýtali náčelníka mestskej policie v Komárne. Pochváliť sa nikdy nemôžeme na 100%, ale proti minulému roku, keď to môžem porovnať, tak o mnoho lepšie. Na začiatku leta aj s pánom primátorom sme veľa rozprávali o tom, že aby sme zvýšili tú hliadku alebo tam hliadku, alebo na čo viac dať pozor alebo dbať, kde sa zamerať na hliadkovú činnosť, a tiež spolu sme sa troška obávali toho, že zas nám tu vzniknú nejaké také tie maloleté alebo mladistvé partie, ktoré by nadmerne alebo vôbec užívali nejaký alkohol, ale môžem odklopať, že dá sa povedať, že nebolo také, tak poviem. Známa linka 159 slúži na kontakt občanov s mestskou políciou a voláme tam vždy, keď treba urobiť poriadok alebo niečo riešiť. Je to vážna vec. Ale stáva sa, že to niekto zneužíva. Tak tiež tu môžem porovnať s veľmi veľa rokov dozadu, že to zneužívali, hlavne deti to vyvolávali. Ešte vtedy sme mali tieto všelijaké telefónne búdky po meste. Dneska nie, skôr využívajú na tie veci, na čo to je vlastne určené, alebo aj troška viac. Podávame, teda nielen prijímame tie oznámenia o rôznych prístupkoch, nedaj Bože ešte o trestných činoch, ale veľakrát sa informujú. Ja neviem, pred dvoma týždňami to bolo zrovna, že jedna staršia pani volala, že či náhodou nevieme jej pomôcť v tom, že kde je otvorená lekáren, tak máme stálu službu, má otvorený internet. A nie je problém, absolútne nie je problém. Počas služby musia naši mestskí policajti riešiť rôzne situácie. Ako to už medzi ľuďmi býva, niektoré by nemuseli vzniknúť, keby sme boli k sebe ohľaduplnejší. Celú prácu by som rozdelil na také dve rôzne veci. Jednu, kde naozaj tí kolegovia alebo aj občania, čo nahlasujú, tam by som zaradil aj to, že je to kvantum veľa práce, čo sa týka aj, teda aj oznámenie od obyvateľstva, kde sú začlenené aj prístupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Tá druhá časť, to by som vlastne vyňal, tie prístupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, aj toho je dosť veľa. No tam kolegovia veľa riešia, nehovorím, že to je nejak extra veľa, ale za to viac než v minulosti, rušenie nočného kľudu. A po prípade ešte nejaké tie malé šarvátky na verejnosti. Ale čo sa týka toho rušenia nočného kľudu, no nehovorím, že s tým súhlasím. Nesúhlasím vôbec nie, lebo tak ľudia by si mali byť jeden k druhému nejako tolerantnejší alebo ohľaduplný. Ale po tej situácii, čo sme tu mali cez 2 či 3 roky koronavírusa, tak troška sa ľudia uvoľnili a potrebujú tú zábavu. No, ale zas len hovorím, pokiaľ by sa jednalo, že ľudia sú jeden druhému ohľaduplní, zdôrazním to ohľaduplní, tak nebolo by toľko problémov okolo toho. Naša mestská polícia momentálne má 26 policajtov. Stačí to? Spýtali sme sa náčelníka mestskej polície. Ľudia určite, alebo občania, nebudú možno so mnou súhlasiť, ale keď nad tým troška sa zamyslia alebo porozmýšľajú, tak najlepší prepočet, alebo čo by bolo najlepšie, na každých 1000 obyvateľov jeden policajt, to na Komárno by robilo 33 až 34 vonku na ulici slúžiacich policajtov. A bolo by to najlepšie asi na celom Slovensku aj v obciach. Náčelník našej mestskej polície by vedel dlho rozprávať o tom, ako by sa mohli rozšíriť možnosti pôsobenia našich policajtov. Takto by ešte viac prispeli k tomu, aby v meste bol poriadok a občania sa cítili bezpečne. Je, áno, určite. Záujem aj od pána primátora. Tiež sme sa o tom už veľakrát schovárali, rozprávali. Určite sa snažíme o to, aby čím mladší kolektív bol, akože hlavne tí mladí, lebo keď sme pribrali prvých, tých najmladších, ozaj, že hneď po tom 21. roku svojho života prišli, ja neviem, naraz traja,
preukázali, nie to, že by nejak fú a teraz a poďme a dajme pokutu a nejak tvrdosť, ale skôr, hlavne v zimných mesiacoch som bol úplne prekvapený, aké majú sociálne cítenie smerom k moc starým alebo tým našim juniorom, na ktorých asi v dnešnej dobe nikto nemyslí a zastavili sa, posadili do služobného auta, čo by nemalo byť, ale som povedal, že v takomto prípade nie, že nemalo byť, ale malo by byť v tej šmiklavej, na tých šmiklavých cestách, chodníkoch. Posadili ju do auta, zobrali ju na adresu svojho trvalého bydliska, teda k nej domov, aj s tým nákupom, a neprišlo k nejakému úrazu toho starého občana alebo toho našho seniora. No, že či to bude, ja dúfam, že raz to bude, že naozaj, že na každých 1000 ľudí bude jeden policajt slúžiaci vonku, potom by to bolo asi ideálne a vtedy by sa dalo troška rozdeliť aj mesto na tie rajony, alebo časti miest, kde by sa ten policajt alebo tí dvaja policajti poprechádzali, spoznali tam bývajúcich a aj prehodili reč veľa z rozhovoru. Teraz nehovorím, že nejaké bonzovanie alebo tak, ale vedeli by problémy tej časti mesta, ktoré by vedeli poskytnúť, treba s papierovou formou alebo aj ústnou formou, čo my podáme ďalej, či to na ten patričný odbor alebo oddelenie na mestskom úrade alebo hneď samotne pani prednostke alebo pánovi primátorovi. Dalo by sa to promptnejšie a rýchlejšie všetko riešiť, si myslím.